nie som ani proamerický, ani proruský politik, ale som politik proslovenský a mám na to diametrálne odlišný názor, ale myslím si, že na to má Smer, sociálna demokracia, právo, pretože my odjaživa tvrdíme, že svet má 4 svetové strany a napriek tomu, že sme členským štátom EÚ a NATO a chceme si plniť záväzky, máme obrovský záujem na dobrých vzťahoch. Pán redaktor, jedna vec je, čo hovoria rôzni ľudia, ale pre mňa je dôležité, čo povedal český premiér Babiš. Český premiér Babiš povedal, že nešlo akt terorizmu voči Českej republike, ale že išlo útok na tovar bulharského obchodníka so zbraňami, ktorý sám potvrdil v komunikácii s myslím, New York Timesom, že išlo o zbranie, ktoré mal dodávať na Ukrajinu. Ale to je problém, ktorý je v Českej republike, nie na Slovensku. Áno, v Českej republike sa vždy správame priateľsky, lebo je to náš najbližší národ. Ale ja odmietam falošné prejavy solidarity, pretože v tomto prípade, ako tu vidíme, sme mohli pomôcť iným spôsobom, ak treba vymieňať spravodajské informácie, čokoľvek iné. Pýtam sa, na čo to bolo dobré? No bolo to dobré na to, aby sa Slovensko zaradilo do toho úzkeho šíku krajín, ktoré robia ruské provokácie. To bol krok, hovorím teraz o vyhostení troch ruských diplomatov, bezdôvodný, ktorý bude viesť len a len k zhoršeniu vzájomných bilaterálnych vzťahov medzi Slovenskom a Ruskou federáciou. A keď hovorím o tom prepojení, viete, už ma to niekedy nemá, pán redaktor, keď stále môžeme sa o tom rozprávať tu nás s pánom ministrom, pretože pohybovala sa v tom prostredí, že tu šírime nejaké konšpirácie. Prosím vás, o akých konšpiráciách tu hovoríme, keď jasne komunikujeme prípad napríklad odpočúvania 35 svetových lídrov vrátane Merkelovej. V tom prípade to bola tajná služba Spojených štátov, ktorá odpočúvala svetových lídrov. Nikto nikoho nesťahoval z ambasád. Rakúšania povedali, že jedna vec je nejaký prejav solidarity v Českej republike a druhá vec je nepáliť mosty s Ruskou federáciou. Pozrite sa na to, ako sa k tomu stavia Nemecko. Nemecko, preto je dnes dôležité dokončiť Nord Stream, teda plynovod z Ruska cez Severné more a nie niečo iné. Českej republike treba prejaviť solidaritu v podobe výmeny informácií, ale nie hlúpými vyhadzovaním teda diplomátov z Ruskej federácie len preto, lebo sa to páči niekomu inému. Pán minister, samozrejme, že vy ste veľmi skúsený človek, máte za sebou 11 mesiacov vo vláde a iba 10 rokov ako predseda vlády, tak prosím ma, nepoučujte o tom, že ako to bolo na európskych radách. Slovensko ako jedna z mála krajín, naopak, ako ste povedali teraz vy, atakovalo to, že často európske rady prebiehali tak, že sme čakali na stretnutie francúzskeho prezidenta nemeckej kancelárky Merkelovej na dohodu, ktorá potom bola zrealizovaná. Úplne opačne, my sme boli krajina, ktorá to pravidelne kritizovala. Ja nechápem, prečo otvárate kvóty. Tak teda, ak ste otvorili kvóty, jedna veta. Ak niekto zastavil povinné kvóty, tak som to bol spoločne s českým premiérom Sobotkom, lebo sme tam do rána zostali a povedali sme, nikdy nebudeme súhlasiť s povinnými kvótami. Čo ste urobili vy? Kto je šéfom migračného úradu? Pán minister. Šéfom migračného úradu je jednotka finančného podvodníka Soroša, pán Orlovský na Slovensku. Tak sa teda veľmi teším, ako migračnú politiku budete robiť teraz vy, ak sa pozriem na vyjadrenia Soroša, pokiaľ ide o migráciu ako tak v tomto okamihu. Zbytočné Američanmi koordinované gesto v záujme poškodiť vzájomné vzťahy s Ruskou federáciou. Je to podľa mňa provokácia. Samozrejme, že tie šable sa brúsia. A ja to vidím na prezidentke Čaputovej, vidím to na ministrovi zahraničných vecí, vidím to na ministrovi obrany. Žiaľ to vidíme aj na ministrovi Hegerovi, ktorý nechápem prečo ako prvej išiel poboskať prsteň americkej veľvyslankyni. Tomu naozaj nerozumiem, na čo to bolo dobre. My máme v tomto jednoducho jasné. Zbytočné, hlúpe, ale na druhej strane oni vedia, čo robia, že keď budú poslúchať, tak si v tejto krajine môžu robiť, čo len chcú.